Já jsem nechce, aby to vyzrálo tak, že to ukradla Julka. Fuj, Julka! Ticho! Necháme hovoriť Nika, áno? Tak prečo si to dal do mojej skrinky? Musel som sa ich rýchlo zbaviť a tvoja skrinka bola najbližšie. A prečo si ich vlastne ukradol? Lebo som bol hladný. Viola, ty tiež dostávaš desiatu. Lenže to moja je vždy divná bez chuti. No dobre, ale prečo si ukradol desiatu všetkým? Veď by si to aj tak celé nezjedol. Chcel som ochutnať z každej a vybrať najlepšiu. Tak si mal pekne poprosiť a niekto by sa s tebou podelil. Hanbil som sa, mrzí ma to. Niko, je veľmi dobré, že si sa priznal. My všetci vieme, že to nie je ľahké. No, tvoje priznanie mení celú situáciu. Presne tak, som nevinná a vy ste mi neverili. A ty, Alica, si ma ešte nutila do toho, aby som sa deťom ospravedlnila. A ja som ti hovorila, že nemám za čo. Veľmi ma to mrzí, prepáč. Ja sa nehnevám. Ďakujem. Ale na budúce mi ver. Ja neklamem. Slúbila som tátušovi, že už nikdy nebudem klamať. Ja viem. Ja viem. Niko, tebe tiež ďakujem, pretože si sa priznal. Ja viem, že takéto niečo chce odvahu a zachoval si sa veľmi správne. Myslím si, že takéto gesto si zaslúži odmenu. Čo poviete? Zatlieskame Nikovi za to, že bol čestný a priznal sa? Áno. Dobre, ďakujem vám. Môžete ísť na prestávku. Niko, prosím ťa, ty tu ešte chvíľočku zostaň, no? Napíšem tvojej mamine odkaz a ty jej ho dáš, keď prídeš domov, ano? Ty jej napíšeš, čo som spravil? Nie. Pozvem ju, aby prišla do školy a porozprávam sa s ňou, dobre? A musíš jej to všetko povedať? Nemôže to zdať medzi nami? Niko, tvoja mamina si zaslúži vedieť, ako končia jej desiaty, nemyslíš si? Ale tie desiaty sú vždycky nosné a bez chuti. Som presvedčená, že mamina ti robí najlepšie desiaty, aké vie. Určite do nich dáva veci, o ktorých je presvedčená, že sú pre teba dobré. Určite sú zdravé, chutné a výživné. Tak ochutnaj, keď mi neveríš. No ukáž. Určite to nie je také hrozné, ako hovoríš. No ukáž, ukáž. No pozri sa, chlebík. Pozri sa, jedla som to. Dobre. Tento odkaz dáš mamine. Nezabudni, áno? A bež za ostatnými. Ja to dopapám.